Už takmer 2 mesiace nepoznali futbalisti Plavnice chuť prehry a blízko k nej nemali ani v nedeľu, i keď hráči Bardejovskej Novej Vsi premenili po faule Galika pokutový kop, naviac sa nezmohli. Definitívne KO im totiž uštedril druhým gólom Hricko, ktorý po individuálnom prieniku Jána Tináta doklepol loptu do prázdnej brány. A poďme k Ligo číslo 5. 13-ka v poradovom čísle kôl priniesla cez víkend šťastie obom tímom okresu. Veľký Lipník si totiž v Kendiciach pripísal na konto druhú výhru v sezóne. Staroľubovňanov síce hráči Širokého v sobotu poriadne hrízli, na vlastnom ihrisku si však MFK 3 body vziať nenechal. V okresných majstrovstvách sa napokon hrali len 2 zápasy. V Jakubanoch bolo proti počasie, duel Podolinec Plaveč odložili na 12. novembra. Ďalší traja pretekári klubu športovej kulturistiky mesta cestujú na svet. Rozhodla o tom nominačná súťaž, ktorá sa 28. októbra konala v Dubnici nad Váhom. Do rumunskej Bystrice sa tak môžu báliť fyzik David Hmeľár, kulturista Marek Leder a body fitnesska Silvia Fialková. Spolu s nimi pôjde na svetový šampionát Juniorova Masters Andrej Hlinka, ktorý sa 10. a 14. novembra predstaví v úlohe rozhodcu. Putovanie za športom dnes ukončíme za zelenými stolmi. Na druhý trip v tejto sezóne totiž v sobotu cestovali stolní tenisti zmiešaného tímu Staré Ľubovňa a Jakubian. U lídra šancu na úspech príliš nemali, Mokranci však v závere dokázali priebeh zápasu preklopiť na svoju stranu. Po piatom kole tak majú na konte 11 bodov a sú pohodlne usalašení uprostred tabuľky.